Vítajte pri počúvaní ďalšieho podcastu alebo teda videocastu podľa toho, kde nás počúvate. A tentokrát sa budeme rozprávať o náhľade a prístupe Gestalt. A ja by som rada privítala Danielu Krížikovú. Vítajte, Danka. Ďakujem za pozvanie, Zuzka. Ktorá teda je známa tým, že sa venuje práve tomuto prístupu alebo tomuto náhľadu v koučovaní. A teda Danka, ako viem, že má aj vlastný výcvik, takže verím, že nám, Danka, viac poviete k tomuto gestaltu, lebo úprimne povedané, že kým s nejakým solution focus prístupom som celkom tak ako keby v kontakte, alebo ešte aj keď Mhm, Vlado Hambálek a Silvia Galová rozprávali o transakčnej analýze, mhm, tak to tiež bolo také niečo, čo som trochu poznala, ale gestalt je aj pre mňa úplne nový prístup. mhm. A Danka, tak možno by sme mohli začať tak úplne od začiatku, že čo je ten váš vlastný prienik, možno medzi koučovaním a prípadne možno nejakou inou profesiou, ktorú ste predtým robili, že či ste boli, ja neviem, vymyslím si, že gestalt, práve nejaký terapeut alebo psychológ, alebo ste s tým nejak Mhm, pracovali a tak ste sa dostali ku koučovaniu, alebo že aká je tá vaša cesta, Dani? mhm. Super. Tak ja som psychologička a to je vlastne v podstate od mladosti to bola taká nejaká moja cesta. Bola som inšpirovaná mojou mámou, aj otcom. Jednoducho som v takom prostredí vyrastala, takže to bolo celkom u mňa také jasné a po skončení vysokej školy som najprv pôsobila v oblasti klinickej v rámci psychoterapie. Robila som teda so skupinami. A potom som sa vlastne akoby dostala do biznisu, lebo zase môj otec viedol vzdelávaciu firmu, čiže tieto dva svety vlastne stále ma nejako sprevádzali a na nejaký čas som vlastne zase sa venovala viac tým biznisovým témam, tréningom, rozvoju firiem. No a potom som sa asi po 10 rokoch mojej kariéry stretla s gestalt coachingom a to bolo pre mňa také, že aha, že to je vlastne spojenie tých dvoch svetov, pretože gestalt coaching je naozaj prepojenie psychológie a prepojenie vlastne aj coachingu, ktorý sa potom dá využívať v tom firmnom alebo organizačnom prostredí. Takže pre mňa to bolo také, ako keby to tak zakliklo a taký akoby návrat k tomu môjmu základu. A Gestalt coaching nebol na Slovensku. Ja som vlastne absolvovala výcvik aj základný, aj nadstavbový, aj výcvik Gestalt coachingu s pármi v Prahe. A ako som tam tak dochádzala, tak bolo to na jednej strane super, lebo som to mala vždy ako taký čas pre seba, mohla som integrovať tie veci, čo som tam zažila po ceste. A na druhej strane to bolo aj dosť náročné, aj časovo, aj finančne. A nejak ma tak postupne napadlo, som pocitila takú nejaké volanie, že by som to chcela priniesť na Slovensko, pretože som videla na sebe aj na druhých veľké prínosy toho gestalt prístupu. Takže potom som priniesla ten gestalt coaching na Slovensko, aby bol dostupný aj pre ľudí, pre kolegov aj tu vlastne na Slovensku. Takže pre mňa je to také prepojenie tých dvoch svetov, psychológie a biznisu. Mhm. Ďakujem veľmi pekne. A popri tom, ako som vás počúvala, Danka, tak mi napadla otázka, že niekedy sa psychológovia alebo aj terapeuti tak kriticky stávajú k tomu koučovaniu. Že ja som sa s tým osobne stretla, bola som na jednom pohovore na psychoterapeutický výcvik a teda povedala som, že pracujem ako profesionálny coach a videla som takú ako keby jemnú nedôveru k tomu, že zase tu nejaký coach alebo čosi. Nejak sme to viac nerozoberali spolu. Ale že aký bol ten váš ako keby postoj k tomu, že niekto, kto pracuje ako klinický psychológ, má tu svoju ako keby to svoje pole pôsobnosti a zrazu coaching, že čím to je, že ste možno boli viac otvorená tomu, že áno, aj coachovanie sa nebije práve so psychológiou alebo nejakými psychoterapeutickými smermi. Tak to ma tak zaujalo, ako som vás počúvala, že je to vlastne kombo Mhm. psychológie a coachovania. Áno, áno. Tým, že som bola dlhé roky aktívna v biznise a v oblasti toho organizačného rozvoja, tak som vlastne mala k tomuto svetu blízko a na druhej strane som vnímala, že
terapia má svoje špecifika a v podstate ako často ani nie je úplne indikovaná pre tie témy v tom biznise a na druhej strane aj, že ľudia z biznisu voči tej psychoterapii majú aj taký rešpekt alebo niekedy dokonca aj obavy a stavajú sa vlastne voči tomu tak rôzne a často aj skepticky. A ten coaching je vlastne taký viacej pre nich priateľný, je to niečo, čo v tom biznise je lepšie etablované, má to tam lepší alebo zvuk, takže to sa mi zdalo ako pre ľudí v biznise prístupnejšie a na tom Gestalt coachingu sa mi práve páčilo to, že nie je to coaching, ktorý je len o metóde, o tom, ako klásť otázky a ako viesť rozhovor, ale že to má naozaj veľmi prepracovanú psychologickú teóriu, stojí to vlastne na tých istých princípoch ako Gestalt terapia, takže je to veľmi blízke a naozaj ja to vnímam Gestalt coaching niekde na pomedzi medzi terapiou a coachingom, že nie je to taký ten klasický business coaching, takže to ma na tom vlastne nalákal a teraz sa to snažím tak aj vlastne priniesť ľuďom, pretože si myslím, že naozaj je to veľké obohatenie coachingu, keď stojí na tých psychologických princípoch, pretože každý coach, keď pracuje s ľuďmi, a nielen coach, ale ja to hovorím aj manažérom, a kdokoľvek teda pracuje s ľuďmi a chce na nich vplývať, chce ich nejakým spôsobom posúvať a rozvíjať, tak mal by poznať tie psychologické princípy, pretože je to aj veľká zodpovednosť, to vieme, pracovať s ľuďmi, takže nemôžeme to robiť bez toho, že by sme vedeli, čo robíme. Takže tá psychológia je tam podstatná. No s tým môžem viac ako súhlasiť, lebo to je vlastne úlohou tohto celého projektu, že aby sme vlastne ľuďom povedali, že koučovanie nie je iba o otázkach, ale tak ako hovoríte, Danka, že je vlastne že stojí to na tom psychologickom základe už podľa toho, kto si vyberie aký ten svoj náhľad, aký prístup práce k ľuďom, ale že teda nemali by to byť len nejaké otázky samopalové alebo nejaké techniky, ale malo by to byť viac. Keď sa pozrieme na to gestalt koučovanie, tak vlastne kto je za ním? Kto tam stojí v tej nejakej histórii? Lebo fakt o tomto ani ja nič neviem. Čiže koho by sme mohli nazvať takým otcom gestaltu? Tam je, áno, to je práve to, že gestalt coaching stojí na tých princípoch ako gestalt terapia. Čiže otcom gestalt terapie je Fritz Perls, ktorý bol americký terapeut, ktorý vlastne so svojou manželkou založili tento prístup asi v 50. rokoch minulého storočia, ale vlastne stojí to ešte na nejakých výskumoch, ktoré robili iní psychológovia vlastne v rámci nejakej psychológie vnímania, percepcie a je to založené aj na nejakých takých prirodzených princípoch osobností, aj vlastne princípoch nejakých východných filozofií, takže má to aj takéto korene, ale teda ten zakladateľ toho prístupu je Fritz Perls a potom sa vlastne postupne tento prístup akoby preniesol do coachingu a naozaj vlastne tie základné princípy gestalt prístupu sú veľmi, veľmi príbuzné s princípmi coachingu, ako napríklad Timothy Galway hovoril o nejakej inner game a outer game, kde vlastne tá prírodzenosť človeka, ten potenciál je v každom z nás a teda to sú ten náhľad toho coachingu a takisto tomuto verí aj gestalt, takže to prepojenie je tam veľmi prirodzené a vlastne gestalt sa začal aj ako prvý venovať organizáciám, preto mne sa vlastne to prepojenie veľmi mi to vyhovuje v mojej práci, lebo veľa pracujem aj s organizáciami a gestalt vlastne ako jeden z takých prvých prístupov v rámci coachingu naozaj sa pozrel na organizácie ako na jeden veľký organizmus a tam je Ed Nevis, taký autor, ktorý vlastne napísal aj publikáciu o gestalt coachovaní v organizáciách, ktorú odporúčam a je to vlastne veľmi, veľmi využiteľné aj v práci s celými organizáciami, aj s týmami, lebo tie prirodzené princípy, ktoré vlastne fungujú v človeku, takisto fungujú vlastne aj v tých tímoch a v organizáciách, lebo gestalt hovorí o nejakom kontakte, o tom, ako sme spolu vytváraní, ako spolu vytvárame to, čo sa deje
Takže toto potom je veľmi dobre využívané a využiteľné aj pre tú tímovú dynamiku. Uh-huh. A hovorili ste o nejakých takých základných princípoch, na ktorom to Uh-huh. celé funguje. A Uh-huh. vedeli by sme ich tak povedať, ako keby v celku, že vy ste už aj trošku začali, Danka, že tuto a nejak to prepojili aj s tým Timothyom Galvejom. Ale že ktoré sú to teda také tie Uh-huh. piliere, na ktorých ten gestalt stojí alebo z ktorých vychádza? Áno. Možno najprv by som len podotkla, že tie základné princípy, ktoré vlastne aj v rámci nejakých ICF kompetencií máme, ako vlastne kontraktovanie, vytváranie nejakej dôvery, bezpečia, plná prítomnosť, aktívne počúvanie, podpora uvedomenia, podpora klientovho rastu, to je vlastne aj gro toho gestalt prístupu, nie len v koučovaní, ale vlastne aj v terapii. A také špecifika, ktoré vlastne sú špecifické pre gestalt, je to vlastne v tom, že gestalt vlastne nie je nejaká dogma, že každý gestaltista vlastne k tomu procesu pristupuje nejakým vlastným jedinečným spôsobom, pretože základ toho gestalt prístupu je o tom využití toho každého momentu v rámci teda toho stretnutia s klientom na to, aby ten klient vedel ten svoj potenciál naplno využiť a začal si uvedomovať, že ako on sám seba stopuje alebo blokuje v tom prírodzenom flow alebo v prírodzenom prúde energie. Čiže to je aj taký základný princíp toho gestalt prístupu, že pracujeme teraz a tu. A gestalt coach vlastne vstupuje do toho celou svojou bytosťou, osobnosťou a používa seba ako nástroj, čo je možno také iné oproti iným prístupom, že vlastne pracujeme so svojím uvedomením a ja tým, že ja sa potrebujem do veľkej miery dobre poznať a aj je to vlastne dosť o nejakom seba istote toho kouča, seba dôvere a dôvere v ten proces, že cez seba si začnem uvedomovať, ako na mňa ten klient pôsobí, čo so mnou robí a ako asi on sa cíti a to vlastne vnímam cez svoje uvedomenie a tomu prinášam. Čiže tie základné princípy sú práca teraz a tu, že pracujem vlastne s tým, čo sa deje a veľmi dôležitý alebo taký rozdiel oproti iným prístupom je, ako nazeráme na zmenu. Pretože keď si zoberieme nejaké spektrum koučovacích prístupov, tak na jednej strane vlastne sú tie prístupy, ktoré sú zamerané na zručnosti a na výkon, ktoré ako napríklad NLP alebo business coaching alebo kognitívne behaviorálne smery, ktoré akoby pracujú s tým, že máme nejaký cieľ, máme nejaký zadefinovaný výstup, ku ktorému sa snažíme vlastne dostať. A snažíme sa vlastne toho klienta akoby nájsť nejaké kroky, nejaké možnosti, ako sa vlastne k tomu vopred definovanému cieľu dopracujeme a pomáhame mu v tom. A na druhej strane toho spektra koučovacích prístupov sú vlastne smery, ktoré sú zamerané na rozvoj a na takú vlastne tú existenciu alebo existenciálne témy. A tam sú vlastne smery ako jungiánsky alebo systemický coaching alebo aj psychoanalytický coaching a práve aj gestalt coaching, ktorý sa viac akoby tieto smery sa viac zameriavajú na to, ako ten človek, ako ten klient je, ako on vlastne pristupuje tým svojim výzvam a tie ciele sa postupne aj akoby vynárajú a často je to o tom, že vieme približne, že na čom pracujeme, ale my nevieme úplne presne, ako bude ten výsledok vyzerať, lebo my vlastne to necháme vynoriť v tom procese. Takže to je taký ako keby iný prístup k zmene, že tá zmena, my ju spolu vytvárame s tým klientom a samozrejme v rámci toho coachingu pracujeme jasne s kontraktom, potom ho redefinujeme, musíme strážiť, aby teda stále sme vedeli, to je o tej coachovacej pozícii, na čom pracujeme a s ním si to overujeme a to je tiež veľmi dôležité pre jeho uvedomenie, ale vlastne my tú zmenu potrebujeme
aj počkať, nechať priestor, aby sa vynorila. Takže v tom je to často aj náročnejšie pre juniorných koučov, lebo je to o tom aj ako pristúpime k neistote a že dôverujeme v to, že spoločne s klientom nájdeme to, čo je pre neho dôležité. A pomôžeme mu sa k tomu vlastne potom nejakým spôsobom postaviť, uchopiť to, prijať to a privlastniť si to. Premýšľam nad tým, že je to, že gestalt to má názov. Že skrýva sa niečo v tom názve, alebo vieme povedať, že prečo práve tento názov, že gestalt, že čo je vlastne za tým? Áno, určite. Je to vlastne nemecký termín, ktorý sa neprekladá, pretože sa nedá úplne preložiť a potom to znie tak záhadne, ale v podstate to znamená celok alebo tvar. A práve to vychádza z toho výskumu tej percepcie, ktorý robili ešte niekedy v 30. rokoch minulého storočia psychológovia Kofka, Wertheimer a Kurt. A oni vlastne zistili v tých výskumoch, že náš mozog, naša myseľ má tendenciu si vlastne tie vnemy, ktoré vnímame, uzatvárať alebo nejakým spôsobom zoskupovať do nejakých celkov, ktorým dávame nejaký zmysel, ktorý vlastne často aj ten zmysel, ktorý tam nie je. Čiže oni robili také pokusy, kde asi to všetci poznajú, kde vlastne v rýchlom slede ukazovali ľuďom nejaké snímky a ľudia tam videli pohyb, aj keď tam pohyb nebol. Takže to je taký známy, že phi fenomén sa to volá. A na základe toho popísali, ako funguje vlastne naše vnímanie, že my potrebujeme preto, aby sme boli psychicky v pohode, dávať veciam, ktoré vnímame, zmysel. A keď tam ten zmysel nie je, tak si ho tam nejakým spôsobom doplníme. A to, akým spôsobom si doplníme, tak závisí samozrejme aj od nejakej našej skúsenosti, od toho, ako sme boli vychovávaní a tak ďalej. Čiže každý si ten zmysel vytvára svoj vlastný jedinečný a to je základ aj gestalt prístupu, že my vlastne spolu s klientom objavujeme, aký on má ten svoj zmysel, čo je pre neho dôležité a preto vlastne sa to prepája aj s tým koučovacím prístupom, že rešpektujeme tú jedinečnosť každého človeka a naozaj gestalt coach, aj gestalt terapeut pristupuje k tomu ako naozaj bez hodnotenia, s takou zvedavosťou. Ten zvedavý mindset, to je tiež vlastne koučovací mindset. Takže to, ako to ten klient má, každý to má nejakým svojím jedinečným spôsobom a má to zmysel. Takže to je ten základný nejaký postulát alebo filozofia za tým. Ja som mala otázku, že čo je to, ako nazerá vlastne gestalt coaching alebo gestalt prístup na človeka ako takého, že tie rôzne prístupy nazerajú rôznym spôsobom na ľudí. A zdá sa, že už sme sa trošku toho dotkli, ale Danka, treba ako keby tam ešte niečo dopovedať, že keby to mala byť nejaká ako keby taká, že veta, že gestalt coachovanie nazerá na človeka, s ktorým pracuje nejak. Tak ako by to teda bolo? Mne sa veľmi páči vlastne ten pohľad na človeka v zmysle, že každý robíme to najlepšie, čo vieme. Pretože základný na filozofia Gestalt prístupuje o tom, že to, akým spôsobom fungujeme, aj keď teda klient príde, že je z niečím nespokojný a jeho fungovanie mu úplne neprináša to, čo potrebuje, ale to je najlepší možný spôsob, akým sa vlastne naučil správať. Volá sa to, že je to kreatívne prispôsobenie a to je vlastne tá viera gestaltu, že náš organizmus, naša osobnosť sa vie kreatívne prispôsobiť každej situácii. A keď sú tie situácie nejakým spôsobom možno akoby toxické alebo komplikované, no tak sa prispôsobíme nejakým spôsobom, ktorý nie je úplne zdravý, ale je to ten najlepší možný spôsob. Takže v podstate gestalt nevníma patológiu ako patológiu, ale ako kreatívne prispôsobenie daným okolnostiam, ktoré vtedy malo zmysel, ale teraz vlastne klient prichádza s tým, že už mu to neslúži. Takže taký ten pozitívny pohľad v tomto duchu si myslím, že je taký špecifický pre gestalt a to sa mi vlastne páči, pretože potom to
dáva klientom takú vlastne slobodu, energiu a naozaj pomáha k akceptácii, prijatiu toho, aká tá situácia, akí oni sú a tam je vlastne základ zmeny, lebo to je vlastne taká ďalšia nejaké špecifikum gestalt prístupu. Je to vlastne paradoxný prístup k zmene, kde, ako som už spomínala, že tú zmenu my vlastne ako keby netlačíme na ňu, že by to malo takto vyzerať, ale vlastne k zmene pomáhame klientom tým, že najprv pomáhame im prijať to, ako to je. Čiže prijať aj seba a preto vlastne tento pohľad, že to, ako reagujem, je to najlepšie, ako vlastne viem alebo ako môžem, tak tam je základ tej zmeny. Vlastne prijatie cez akceptáciu vlastne sa potom môže vynoriť niečo nové. Hej? Môže sa vynoriť nejaká nová možnosť. OK, doteraz takto teraz reagujem a zároveň, keď to príjmem, tak sa otvorí energia, pretože a môžem reagovať aj nejako inak. Čiže to je vlastne taký prístup k človeku a k zmene. A Danka, je niečo, čo vy špeciálne počúvate v tom obsahu, že prišla by som ako klient, rozprávam o nejakej téme, ktorú potrebujem, ja neviem, pracovnú, alebo potrebujem sa v niečom rozhodnúť a že rôzne prístupy ako keby počúvajú v tom obsahu klienta, ktorý prináša rôzne veci. Niekto počúva trošku viacej na to, že kde sa objavujú zdroje toho klienta, niekto možno počúva trošku viacej, kde sú nejaké vzťahové nezrovnalosti alebo nejakú dynamiku toho, ako to tam ten človek má. Že čo vy ako Gestalt coach počúvate v tom obsahu, čo prináša klient? Tam sú vlastne také dve línie, ktoré vlastne učíme aj našich študentov na výcviku. Jeden je ten obsah, čiže samozrejme počúvame to, s čím prichádza, aké má potreby. Vlastne tam je základ to, že pomáhame mu zvedomiť si, čo potrebuje a nejakým spôsobom to zadefinovať, uchopiť do toho kontraktu, aby sme mu vlastne pomohli, lebo keď už si uvedomí a zadefinuje tie svoje potreby, tak potom už tie cesty k tomu sa ľahšie hľadajú a vie si vlastne nájsť v sebe tie zdroje. Čiže to je ako keby jedna línia, tá obsahová. Ale druhá, a to je vlastne to špecifikum gestalt prístupu, je to procesný prístup. Čiže my sa ako keby si všímame, alebo to je vlastne zase to holistické, že gestalt coach je tam celou svojou bytosťou, čiže nie len, že by počúvame a racionálne to nejakým spôsobom analyzujeme po tej obsahovej, ale vnímame vlastne, čo sa s nami deje v kontakte s tým klientom, čo prežívam ja na vlastne úrovni emócií aj tela a všímam si, ako vlastne ten klient vstupuje do kontaktu so mnou, pretože to je vlastne ten základ. Akým spôsobom on sa kontaktuje so mnou, či dokáže ísť so mnou do kontaktu, alebo používa, to sa volá, že kontaktné mechanizmy, nejaké práve také úniky, by sme to jednoducho mohli povedať, z toho kontaktu, tak to je pravdepodobne aj to, akým spôsobom on funguje so sebou aj s inými ľuďmi a to je to, čo mu bráni alebo nejakým spôsobom ovplyvňuje jeho uspokojovanie potrieb. Čiže nie len to, čo hovorí, ale aj ako. Čiže ako to hovorí, akým spôsobom sa správa, ako vôbec v tej situácii v tom procese coachingu on je. Takže to si my všímame. Čiže to je niečo, čo sa tak postupne vynára, lebo on keď prichádza, tak samozrejme on príde s nejakým obsahom, ale postupne on sa nám tam ako keby ukazuje tie svoje kontaktné štýly alebo kontaktné mechanizmy a tomu postupne pomáhame zvedomiť, pretože tým prehlbením uvedomenia o tom, ako on je, ako on sa ukazuje, ako on vstupuje do kontaktu, mu pomáhame, aby si uvedomil, že čo on robí, ako to robí a potom tam je ten základ zmeny.